Čaute, vítam vás u nového videa. Toto video nerobím presne na začiatku updateu, keďže som nebol vtedy doma, ale ukážem vám tu nejaké vlastne screenshoty, že čo som za ten čas nejako stihol spraviť aspoň trochu. No a keď sa toto video bude páčiť, tak budem rád, keď dáte like a odber. No a ja si myslím, že sa rovno môžeme ísť pozrieť na to, že čo pridali v tomto novom update. Takže tento update je vlastne piňata update, no a pridali nám sem nový event, nových petov a ďalšie nové veci. Takže ten event vyzerá nejako takto, no a ako si to môžete všimnúť, tak je tu už 10 krát väčšia šanca na to, že získate huge peta, keď zničíte vlastne túto piňatu. Ale keď už sa teraz pozriete, tak už je tu 25 krát šanca na huge peta. Hej, zmenili to popri tom, ako som ich ničil. No a vtedy sa spawnovala každých 30 sekúnd a teraz ako už asi ten event vlastne sa už skončil, tak sa to zmenilo na každé 3 hodiny, no a ja som to nezískal nejakých veľmi dobrých petov, maximálne tak nejaké poušny a tak. Ako ďalšiu vec, vlastne tu sú tieto piňata vajíčka, ktoré vlastne keď sa pozrieme do pet simulátoru, tak tu musíme nájsť vlastne tú malú piňatu, hej, takže ja som ozvem, keď ju nájdem. Takže tuto je tá malá piňata, no a keď ju zničíme, tak vlastne možno dostaneme nejaké vajíčko z toho a to sa nám otvorí, ale zatiaľ nevidím, že by sme niečo dostali, ale ešte pár piňat pootváram a uvidíme, že či z toho niečo dostaneme, ešte tu je. No a tí peti, čo z toho padajú vlastne, tak sú Sombrero Cat, ešte tu Piñata Cat a ešte tu Mythicalka a vlastne ešte Huge Pet, ale tých rare petov mám vlastne, že sa mi automaticky deletujú. Ako ďalšia vec, čo ma dosť zaujala, hej, a už sa o tom hovorilo, tak je Evolve Machine, takže keď sa teraz pôjdeme pozrieť sem, ako je Huge Tron, tak tu je Evolve Machine, no a tuto vlastne máte Huge Petov a keď budete mať 5 Huge Petov, vlastne neviem, prečo mi to neukazuje tých ďalších troch, čo mám, hej, lebo mám 5, no ale keď budete mať 5 Huge Petov, tak si môžete Evolve a môžete tu dostať Huge Evolved Hellrocka, nejakého Peacocka, Hectcatku a tak ďalej. Takže tuto máte vlastne všetky Huge Petov, ktorých môžete vlastne dostať z tejto Evolve mašiny. No a títo Evolvovaní peti majú vlastne Evolved Enchant, hej, že budú ešte lepší ako vlastne vaši najlepší peti. Ako ďalšia vec, čo určite poteší free-to-play hráčov, je Huge Tron Event Pet, vlastne vajíčko. Takže tu hneď vedľa, keď sa pozrieme, tak tuto si môžete spraviť vlastne Huge Tron vajíčko za event petov a dostanete z toho takéto event egg 1 a máte tu vlastne, nemáte tu 100% šancu na huge peta, ale iba 1% šancu, takže keď si to sem teraz takto všetko dám, tak mám vlastne za free a nemusím do toho dávať robuxy a môžem z toho unlocknúť za free to vajíčko, ale tu si myslím, že by sme si mohli dechať do ďalšieho videa vlastne, kde budem otvárať aj tieto quest vajíčka a tento hype gift si ešte za chvíľku otvoríme. Ako ďalšia vec, čo pridal, je, že zo scavenger vajíčok už nepadajú safari ketky, ale safari dog. Takže teraz keď sa pozrieme, tak tu už mám 3 krát týchto safari dogov a nepadlo mi žiaden huge pet. No a ako ďalšiu takú poslednú vec už, tak pridali Fruit Mastery, takže hej, keď teraz budete ničiť ovocie, tak to budete mať vlastne, že tie boosty vám vydržia nejakú dlhšie a tak ďalej, no a ešte pridali Fruit Achievement. No a ešte si otvoríme teda update hype gift, no a uvidíme, že čo nám z neho padne, hej, a keď to bude huge, tak to bude mať fakt veľké šťastie, ale nemyslím si. A je to Party Panda, okej, okay, to není zlé. No a ešte taká jedna vec je, že tuto hore vlastne ako žijete napríklad sem do Trading Plaza alebo sem k tomuto vajíčku, tak tu pridali vlastne tabulku, kde môžete votnúť, či sa vám tento update páčil alebo nie. Ja už som votol, že hej, lebo je to celkom dosť prepracovaný update, hej, a si myslím, že tí vývojári sa dosť polepšili vlastne od začiatku pet simulátoru. No a toto bolo všetko z tohto nového updateu. Môžete mi dať aj vy vedieť dole do komentárov, či sa aj vám páčil tento update. No a keď sa vám toto video páčilo, budem rád, keď dáte like a odber, no a ja sa vám teším u ďalšieho videa. Majte sa a čaute.